tomto bloku budú použité reklamné informácie. U nás v štúdiu Rádia Prešov sa sedí pohodlne, aj preto tu často vítame rôznych hostí a aj dnes tu už máme jednu sympatickú hostku pohodlne usadenú, ja pevne tomu verím. A prišla nám porozprávať o Dni výhier, akcii, na ktorej nielen vyhrávate, ale aj zároveň pomáhate. V Rádiu Prešov vítam Zlatku Kseničovú, jednu z organizátorov tohto 1. oktobrového podujatia. Ťažký dátum ste vybrali. Pekný deň prajem, Zlatka. Pekný deň aj vám a poslucháčom Rádia Prešov. Väčšinou sa také akcie dejú, také tie veľké mestské akcie dejú čím bližšie k víkendu, to znamená možno v taký piatok večer alebo počas víkendu. Čiže oceňujem, že ste vybrali práve stred týždňa, keď sme v práci najviac taký, no máme toho veľa. Áno, tak my sme sa rozhodli vlastne stredu zvoliť práve preto, že bude 1. október, taký magický dátum, jednak uzatvárame letnú sezónu, otvárame jesennú sezónu, čiže toto podujatie bude okrem iného aj uzatvorením letnej sezóny, čiže taká krásna rozlúčka s letom. Nakoľko hlasia, že príde babie leto, dúfajme, že bude pekné počasie, tak nám bude aj to počasie prijať a bude pekne. Tento víkend možno sa ešte vyprší a potom už v stredu bude úplne krásne, vrátia sa 30-ky. To asi nie, ale tak také babie leto by sme privítali. Tak aspoň tých 22 stupňov nás určite poteší. Áno, aby sa akcia vydarila, aby sa aj lepšie pracovalo, pretože organizátori toho majú naozaj veľa. Je to ťažké zorganizovať taký deň výhier? Tak určite jednoduché to nie je, avšak ak sa spoja naozaj skvelí ľudia, ktorí stoja za touto akciou, tak sa človeku pracuje naozaj ľahšie a naozaj tento ročník spomínaného podujatia Deň výhier VAV a PKO bude naozaj o takýchto ľuďoch, ktorí sa spojili pre dobrú vec, dobrú myšlienku a pevne verím, že vlastne to takto aj vyznie pre našich priaznicov, ktorí sa na to podujatie prídu pozrieť. PKO pozná asi každý Prešovčan, VAV možno nie. Ako ste prišli k takémuto spojeniu v podstate týchto dvoch inštitúcií? Tak keďže naša spoločnosť VAV, ktorú určite vaši poslucháči poznajú ako autoškolu VAV, po prípade jazykovú školu VAV, sídli na hlavnej 50, čo je hneď vlastne vedľa PKO a na základe dlhoročnej spolupráce a priateľstva sme sa spojili a vlastne rozhodli spraviť takúto spoločnú akciu, ktorá nebude niesť len nejaký komerčný podtón, ale bude vlastne aj s takým charitatívnym podtónom ako tento rok. A komu sa bude pomáhať? Pomáhať sa bude tohto roku autistickému centru Francesco v Prešove. Je to vlastne centrum na podporu autistických detičiek a prešovským haukáčom, čiže prešovským dobrovoľníkom, ktorí vlastne pomáhajú túlavým zvieratkám. Jedná sa nie o útulok, ale o karanténnu stanicu, kde sa vlastne zhromažďujú všetci zatúlanci a neraz majú veľmi ťažké nejaké finančné zázemie, tak sme sa rozhodli vlastne podporiť aj takouto akciou týchto haukáčov. Čiže pomôže sa tam, kde je to naozaj treba. No a pomáhať budete môcť aj vy, milí poslucháči Rádia Prešov, ktorí nás aktuálne teraz máte naladených frekvenciu 91,4. Ako to sa dozviete po pesničke, tak zostaňte naladení. Škola volá, notebookom od Slovanetu nik neodolá. Notebook alebo tablet Lenovo s internetom už o 9,90 mesačne. Plus súťaž o 5x1000 eur na nákup nábytku Dekodom a poukážka na zľavu 5%. Priteľné ceny nábytku. Black Red White. Kuchyňa na mieru teraz v Black Red White so zľavou 25%. Hľadajte značku Black Red White vo vašom meste. Black Red White. Kvalitný nábytok za tie najlepšie ceny. Navštívte nás aj v značkových predajniach v Prešove na Sekčove a v Poprade v obchodnom centre Tatry. Deň výhier VAV a PKO, to je zábava, súťaže a dobrá nálada. Nechaj sa zlákať v stredu 1. októbra a poď sa s nami už po 4. zabaviť na hlavnú v Prešove. Jazyková škola a autoškola VAV v spolupráci s PKO ti prinášajú bohatý program plný skvelej hudby, súťaží a atrakcií. Tešia sa na vás. Noc a deň, Entrio Akustika, DJ Heidi a DJ Marko. Príď a vyhraj skúter Romet od autoškoly VAV, all inclusive pobyt v Londýne od jazykovej školy VAV a množstvo ďalších atraktívnych cien. Podujacie podporujú Jazyková škola a autoškola VAV, PKO Prešov, Zábavno-obchodné centrum Max Prešov, Rádio Prešov, Rádio Kiss, Euro AVK, City Gym, Afináš, prepravalinks.eu, Venergy, košele, ktoré dotvárajú osobnosť, Pantarej, Pizza Borsalino, www.letáčiky.sk. Výťažok z akcie Deň výhier podporí Autistické centrum Francesco a prešovských haukáčov. Vidíme sa 1. októbra v Prešove na Hlavnej.
Počúvate piatkový voľniak Rádia Prešova. Nie som tu sama, mám hostia, aby tých dám tu nebolo málo, teda nielen Diana, Ivana, ale teraz aktuálne aj Zlatka Kseničová zo vzdelávacej spoločnosti VAV. Tak ešte raz pekný deň prajem pre tých, ktorí si nás naladili až teraz. Príjemný, pekný deň všetkým poslucháčom. Pre všetkých, ktorí teraz ladia frekvenciu 91,4, rozprávame sa o dni výhier VAV a PKO. Akcia, ktorá sa uskutoční 1. októbra, teda spríjemný vám stred týždňa, pretože na stredu to vychádza. Prečo by sme sa mali baviť len v piatok alebo počas víkendu, že? Jasné, treba sa baviť stále. Akcia má aj taký benefičný charakter, pretože sa bude pomáhať Autistickému centru Francesco a Prešovským Haukáčom. Tam poputuje výťažok. No a pomôcť môžete aj vy, akým spôsobom to vám už priblíži Zlatka. Takže ako budú môcť posluchači Rádia Prešov pomôcť napríklad? Tak posluchači Rádia Prešov určite pomôžu už len tým, že prídu, zúčastnia sa a poctia nás svojou účasťou na takejto akcii. Popri tom môžu prispieť aj finančne, nielen tou takou podporou tým, že tam budú. Čiže čo sa týka finančného príspevku, tak tohto roku sme sa rozhodli zorganizovať tombolu, ktorú naozaj podporili veľmi zaujímaví partneri. Budú sa tam dať vyhrávať naozaj veľmi zaujímavé ceny. A ak sa vám nepodarí náhodou vyhrať tú cenu z tomboly, tak tou cenou odmenou bude už len to, že ste prispeli vlastne na podporu toho autistického centra a prešovských haukáčov. Čiže tombola bude vyzerať asi tak, že každý bude môcť prispieť nejakým euričkom na tú tombolu a celý vlastne ten výťažok sa prerozdelí na spomínané inštitúcie, čiže Prešovským haukáčom a autistickému centru Francesco. Čiže vyhrať môžu nielen vecné ceny alebo všelijaké tie zážitkové ceny, ale vyhrať môžu aj taký ten nezištný dobrý pocit z pomoci, ktorý máme. Aktuálne sa dnes v Rádiu Prešov bavíme o dobrých skutkoch, takže to celkom tak vhodne padlo. Na čo sa môžeme počas Dňa výhier ešte tešiť, pretože má aj bohatý kultúrny program, tak čo napríklad? Tak keďže tento deň výhier nebude prebiehať len na pódiu na Hlavnej ulici, ale bude prebiehať aj v priestoroch našej pobočky v Prešove na Hlavnej 50, tak sa určite môžu vaši poslucháči tešiť na wow premenu, ktorá vlastne prebehne v našom salóne Savoy. Jedná sa vlastne o kompletnú premenu vizáže, či už vlasov, make-up alebo nechty, všetky dámy si prídu na svoje v našom salóne. Ďalej môžu sa vaši poslucháči tešiť na množstvo súťaží, atrakcií pre mládež. Tam bude atrakcia Mucha. Ak ste sa s tým ešte doteraz nestretli, tak určite sa príďte pozrieť na akrobatické kúsky. Je to vlastne taká zipsová stena, človek si oblečie zipsovú kombinézu a môže sa rôznym spôsobom a rôznym štýlom vyšantiť. Ide o suchý zips, ja len doplním pravdepodobne. Potom, keď vás tej scény neodlepia, no tak ako bohužiaľ budete tam počas celého dňa. Ale tak dúfajme, že vás odlepíme. Ďalej tam bude rodeobík, bude sa tam merať časomiera, kedy vlastne ten človek, ktorý tam vydrží najdlhšie na tom bíkovi, určite neostane tento výkon nepovšimnutý, bude odmenený. O 9:30 sa môžu tešiť všetci na ukážky policajtov, dopravnej polície, príde tam špeciálne vozidlo Multivan, potom tam prídu policajti zo zásahovky, kinológovia, budú tam naozaj veľmi zaujímavé ukážky, hasiči, ukážky, vystrihovanie zraneného z vozidla. Bude tam dokonca aj horie, čiže uvidíme, ako sú na tom naši hasiči s hasením. Ale ak by horelo náhodou, zachráň Bože niečo iné, tak s tým už vy nič nemáte, že? Nie, ale určite veľmi radi prídeme pomôcť a zachrániť. Hasiť. Spomínali sme už aj kapely? Kapely sme ešte nespomínali, takže vlastne čo sa týka kapiel, tak určite sa na vás teší kapelka Noc a deň, ktorá už má všetko pripravené na to, aby rozvášnila prešovské publikum. A ktorú netreba ani nejako predstavovať špecificky. Tak ja dúfam, že nie, že ich hráte aj tuto v Rádiu Prešov. Ak nie, tak treba začať. Hrávame. Hrávate. Tak to je fajn. Potom tu bude kapelka Entrio Akustika, čiže to je taká zmes folklóru a reggae, čiže prídu si všetci vášnivci a priaznivci reggae na svoje. Takže určite bude čo počúvať a v závere, keby vám ešte nestačilo a nechcelo by sa vám ísť domov, čo pevne veríme, tak sa na vás tešia DJ Heidi a Marko. Takže taká afterparty.
Áno, takže určite sa tešíme, dúfame, že sa s nami zabavíte a naozaj tento deň spojíme niečo príjemné s užitočným a s nápomocným, samozrejme. Áno. Ako som tak započúvala do programu, tak celkom taký pre všetky vekové skupiny by som povedala, že asi každý si tam nájde to svoje, tak sa v pohode potom vyberte aj s deckami, aj so starými rodičmi. A Deť výhier bude, ako povedala naša dnešná hostka Zlatka Ksaničová, nie len o tých výhrách, ale aj o tých takých výhrách nehmotných, teda tej takej pomoci, do ktorej sa aj vy môžete zapojiť. Zlatka, ja ti ďakujem, že si dnes bola hostkou Rádiu Prešov. No a potom... ja veľmi pekne ďakujem za pozvanie. A potom prajem, aby nielen to počasie, ale celá tá akcia vyšla tak, ako má, aby bolo čo najviac ľudí. Inak podporuje ju aj Rádio Prešov, tak naša plná podpora a tešíme sa potom na toho 1. októbra a v Prešove na Hlavnej. Vidíme sa aj s vami. V tomto bloku boli použité reklamné informácie.